Vážení poslanci Mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z nej neskôrších zmien a doplnkov otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne, na ktorom vás vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 19 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili títo poslanci: pán poslanec Gabriel, pán poslanec Filo, pán poslanec Ronec a pán poslanec Urbánek. Počas zasadnutia príde pani poslankyňa Birošová, pán poslanec Bahno. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pánov poslancov Baca a pána poslanca Vojteka. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítavanie hlasov určujem pána poslanca Horného a pána poslanca Smolku. Prosím, dávam hlasovať o tomto návrhu. Obidvoch naraz, prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tieto návrhy ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Ak dovolíte, navrhujem k nemu tieto zmeny a doplnky. Navrhujem z programu rokovania vyhodiť bod číslo, alebo vypustiť bod číslo 6. A zároveň vás prosím o zaradenie nového bodu programu do rokovania ako bod číslo 8. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, výmena kotlov, vrátanie ich montáže a s tým súvisiace úpravy. K tomu len na vysvetlenie, prosím, je to len procesná vec na to, aby sa štartla súťaž, pretože máme informáciu, že jeden z kotlov na zimnom štadióne nám vypovedal službu. Je to dosť vážna situácia. Samozrejme, že až kým nebude to schválené v rozpočte a tak ďalej, nebudeme to riešiť, len potrebujeme aspoň spustiť súťaž. Aj tá súťaž má potom podmienku, že pokiaľ to bude schválené v parlamente, tak až vtedy sa bude môcť uskutočne podpísať zmluva. Toto je len preto, aby sme vzhľadom k tejto havarijnej situácii, alebo teda zložitej situácii, mohli schváliť tento zámer na vypísanie súťaže. Dobre, všetko ostatné budete potom aj v rámci rozpočtu všetko schváľovať na tom ďalšom zastupiteľstve. Ide o procesnú záležitosť, nie ide o žiadnu finančnú ani nejakú inú. Z mojej strany všetko. Má niekto nejaký návrh na doplnenie bodov programu? Alebo programu? Ak nie, končí možnosť návrhu na zmenu programu. Dávam hlasovať. Prosím, hlasujte o návrhu vypustiť z rokovania bod číslo 6, návrh novelizácie rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Zároveň druhý návrh bol ako bod číslo 8 zaradiť bod s názvom Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, výmena kotlov, vrátanie ich montáže a s tým súvisiace úpravy ako bod teda číslo 8. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Teraz dávam hlasovať o programe ako o celku aj so schválenými pozmeňovacími návrhmi. Prosím, hlasujte.
Za 19 konštatujem, že program Mestského zastupiteľstva ste schválili, čím považujem za oficiálne otvorené dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Prichádzame k bodu číslo 2, informácie o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 30.9.2015. Tento materiál ste dostali súčasný dlh mesta Trenčín k 30. septembru 2015 je 15,23 milióna eur, čo je 274 eur na obyvateľa mesta. Je to samozrejme stále veľký dlh, ale postupne sa nám ho darí znižovať. K 39. bolo do príjmov rozpočtu mesta zaúčtovaný hospodársky výsledok za rok 2014 vo výške 1,1 milióna eur a nevyčerpané dotácie z roku 2014 vo výške 43 025 eur. Bola splatená a nahradená novým úverom v rovnakej výške, bola v máji 2015 posledná balónová splátka o výške 2,4 milióna eur úveru prijatého v roku 2012. Podpísaním novej úverovej zmluvy s lepšími podmienkami sme na úrokoch, ktoré zaplatíme banke, ušetrili cca 130 000 eur. Investičný úver sme zobrali vo výške 1,8 milióna eur a bude tento úver prijatý na účet mesta do konca, alebo bol prijatý už do konca októbra 2015. Len chcem pripomenúť, že dlh mesta k 31.12.2014, keď sme v podstate preberali mesto ako novozvolení zástupcovia mesta do druhého volebného obdobia, tak tento rok sme končili s dlhom 19,45 milióna eur. To znamená, že v priebehu 9 mesiacov tohto roka sme z 19,45 milióna eur klesli na tú sumu, ktorú som vám povedal, čo je 15,23 milióna eur. Čiže o ďalšie 4 milióny eur sme znížili dlh mesta v tomto roku. Do 39. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 30.9.2015 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Prechádzame k bodu číslo 3. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2015. Predkladá pán poslanec Holšták. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegovia poslanci a poslankyne, predkladám návrh na zmenu programového rozpočtu, ktorý bol prerokovaný na finančnej a majetkovej komisii a táto ho odporúča schváliť s tým, že predložený návrh na zmenu programového rozpočtu má vplyv na bežné príjmy, ktoré sa zvyšujú o 6440 eur, bežné výdavky sa znižujú o 6360 eur, kapitálové príjmy sa nemenia, kapitálové výdavky sa zvyšujú o 12800 eur, príjmové a výdavkové finančné operácie sa nemenia. Tieto zmeny vyplývajú najmä v rámci kultúry z presunu nevyčerpaných prostriedkov na zabezpečenie
podujatí v rámci akcie Čaro Vianoc pod hradom. Dochádza tam k navýšeniu výdavkov na úhradu faktúr za elektrickú energiu na verejnom osvetlení. To súvisí s vývojom počas roka aj s navýšením množstva svetelných bodov. Sú tam presuny v rámci položiek sociálnych služieb mesta Trenčín, kde teda dochádza k zvýšeniu príjmov aj výdavkov o dotáciu z implementačnej agentúry Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Sú tam presuny v rámci položiek mestského hospodárstva a správy lesov, ktoré vychádzajú z aktuálneho vývoja počas roka. Je tam rozpočtovaný nákup motorového vozidla pre mestskú políciu a v kapitole školstvo takisto sú drobné presuny v rámci programov materských škôl a jedálni pri materských školách. To by bolo z mojej strany všetko. Podrobnosti sú v materiáli, ktorý ste mali k dispozícii. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Áno, ešte dostali ste na stôl pozmeňovacie návrh k bodu číslo 3. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na 2015. Poprosím pána poslanca Míčegu. Nech sa páči. Môžem? Dovolte mi, aby som predložil pozmeňovací návrh k bodu číslo 3. Bolo by to v časti bežných výdavkov. Navrhujem nasledujúce zmeny bez vplyvu na celkovú výšku výdavkov. V programe 2 propagácia cestovný ruch, podprogram 2 cestovný ruch funkčná klasifikácia 0473, ekonomická klasifikácia 640, členské do OOCR na rok 2015 navrhujem zvýšiť o plus 20 758 eur. Doteraz to bolo nerozpočtované. Písomný návrh, ktorý má každý predložený, alebo teda bol mu predložený na začiatku dnešného rokovania, počíta s tým, že 10 000 eur by na túto sumu išlo z programu 8. Prenájom priestorov futbalového štadióna navrhujem znížiť o minus 10 000 a z programu 3 interné služby úroky a poplatky súvisiace s úvermi navrhujem znížiť o minus 10 758. To znamená, dokopy to tvorí tú sumu 20 758. Ďakujem. Ďakujem. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené dámy a páni poslanci. Dovolte mi konštatovať, že predkladaná zmena návrhu programového rozpočtu je v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a zároveň v súlade s internou legislatívou mesta Trenčín. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalší sa hlási do diskusie. Nikto, končím možnosť hlásiť sa do diskusie. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Míčega. Prosím, hlasujte. Za 17, zdržali sa 3. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schváluje zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2015 v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujme.
Za 20. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalej. Bod číslo 4. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Nech sa páči, pán Hošták. Ďakujem. Stručne by som vám priblížil informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta číslo 23, 24, 25 a 26. S tým, že v zmene rozpočtu číslo 23 išlo o presun čiastky vo výške 6 000 eur z realizácie strechy na Zeš Kubránska, ušetrené prostriedky na investičnú akciu mestskej časti Sever Opatovska plus Žilinská súvislá oprava, kde teda išlo o iniciatívu výboru mestskej časti Sever a zároveň tam bol presun čiastky v programe vzdelávanie a odmeňovanie učiteľov, kde bola presunutá čiastka z medaily, určená na medaily a knihy pre prvákov na kvety pre učiteľov v sume 690 eur. V zmene rozpočtu číslo 24 išlo o 3 sumy: presun čiastky 300 eur z investičnej akcie Mestská časť Juh Mateja Bela Halalovka prechodcov z položky 717 realizácia akcie na položku 716 projektová dokumentácia. Obdobne bolo potrebné vypracovať projektovú dokumentáciu pre investičnú akciu Mestskej časti Stred, rekonštrukcia prechodu prechodcov na ulici Legionárska pri Perle. Tam sa jednalo o 900 eur a suma 35 000 eur bola presunutá z investičnej akcie Opatovska, vybudovanie chodníka, na investičnú akciu Mestskej časti Sever Opatovska plus Žilinska, kde v rámci toho chodníku Opatovska prebieha majetkoprávne vysporiadanie pozemkov, takže realizácia sa nestihne v tomto roku. A mestská komunikácia Opatovska bude dokončená od kruhového objazdu pri Radegaste po ulicu Sibírska. Zmena rozpočtu číslo 25 sa týka presunu čiastky vo výške 7 000 eur z sumy rozpočtovanej na splátky úrokov a poplatkov na poskytnutie dotácie pre Refugium, nezisková organizácia na zabezpečenie starostlivosti o nevyliečiteľne chorých a zomierajúcich v hospici Milosrdných sestier v Trenčíne. Zmena rozpočtu číslo 26 ide o navýšenie rozpočtu na investičnú akciu Mestskej časti Juh, rekonštrukcia parkoviska pod základnou školou na mestskej komunikácii Šafarikova. Tam je 16 631 eur a sú tam presúvané prostriedky z ušetrených a nečerpaných prostriedkov v iných akciách v mestskej časti Juh. Zároveň je tam dotácia vo výške 1700 eur pre Trenčan, folklórny súbor Gymnázia Ľudovita Štúra na krst CD kolie trenčianskej speváčky a zberateľky Lidie Faltovej. Tieto prostriedky sú presnuté z nevyčerpanej dotácie, ktorá bola na Trenčiansky Septemberfest 2015 z dôvodu zrušenia podujatia. Ja ešte v rámci tohto by som možno poprosil pána primátora, keby mohol stručne zareagovať na to, prečo bolo potrebné tú zmenu rozpočtu číslo 26. Vlastne ona bola realizovaná 16.11. Takže prečo zvolil tento spôsob a nie doplnok v rámci zmeny rozpočtu, takže, ktorý sme schváľovali v predchádzajúcom bode. Čiže čo viedlo k tomu, tej nutnosti tých operatívnych rozhodnutí, či už pri tej rozpočtovej zmene 25, ale najmä 26. Ďakujem. Ďakujem, vzhľadom k tomu, že samozrejme sa na mňa obyvateľia mesta obracajú s rôznymi požiadavkami stále, každý deň, aj v období medzi zastupiteľstvami a niektoré veci, ktoré riešime, sú dlhodobo riešené, to znamená, nie je to výsledkom nejakého jedného stretnutia, museli sa pripraviť nejaké procesné veci, rokovania museli prebiehať na úrovni odborných útvarov.
diskusie, napriek tomu, že tí ľudia sem prišli v tom čase, že naozaj potrebujú súrne pomôcť, to znamená, že už v tom čase, keď za mnou prišli možno pred pár týždňami, už bolo to pre nich neskoro, tak sme tieto veci dotiahli do úspešného konca a riešil som operatívne toto rozhodnutie najlepšie, ako sa dalo, aj vzhľadom k tomu, že každá chvíľa pre týchto ľudí, ktorí žiadajú tieto finančné prostriedky, je dôležitá, takže som využil tú kompetenciu, ktorá mi bola zverená zo strany mestského zastupiteľstva a riešil som to operatívne z časových dôvodov, aby títo ľudia dostali tieto finančné prostriedky čo najskôr a nemuseli čakať ďalšie dni. Ďakujem. Otváram diskusiu. Pán poslanec Medal. Dobrý den. Já v podstatě úplně na to samé jsem se chtěl zeptat, a i v případě dotace pro refugium. Myslím si totiž, že podobné případy by měly projít odbornými komisemi a měli bychom o nich rozhodovat na jednání městského zastupitelstva. Děkuji. Ja na to môžem povedať iba toľko, že ja som to vysvetlil, že je to v prospech tých občanov, je to v prospech tých ľudí a nevidím dôvod, pokiaľ mám túto kompetenciu od zastupiteľstva, prečo by som tým ľuďom nemohol výsť v ústrety, keď to naozaj potrebujú. Tí ľudia to potrebujú. A možno, že v týchto prípadoch každá hodina je dobrá, keďže v tom jednom prípade ide o umierajúcich a chorých. Nech sa páči, môžete mi tú kompetenciu zobrať a budete mať pokoj. Pán poslanec Bystrický. Vážený pán primátor, milí kolegovia, ja by som nadviazal na kolegu Medála. Chcel by som sa tiež opýtať, viem, že je to v plnej kompetencii primátora, zmena rozpočtu, návrh agentúra KREA, Trenčiansky Septemberfest, minus 1700 plus 1700, Trenčan folklórny súbor, Gymnázia Ľudovita Štúra, Krst, CD Koliet. Ja podporujem ideovú stránku tejto veci, že naozaj ako je to zmysluplná vec, ale trošku mi vadí ten systémový, by som povedal, nekrok v tom, že predsa mestské zastupiteľstvo schvaľovalo pre agentúru KREA, to znamená systémovo mestské zastupiteľstvo rozhodlo o tejto dotácii a teraz momentálne tým, že to podujatie sa nerealizovalo, tak tam zostalo v rozpočte 1700 eur, o ktorých si ty v podstate rozhodol sám, máš na to kompetenciu, je to v poriadku, ale myslím si, že do budúcna by sme mohli otvoriť diskusiu o tom, že naozaj by tieto jednorazové dotácie, ktoré predtým prešli zastupiteľstvom a potom sú korigované, respektíve zmenené tebou, tak aby sa vrátili na pôdu komisie a do toho štandardného postupu. Ďakujem. Pokiaľ naozaj máte pocit, že kompetenciu, ktorú som od vás dostal na operatívne riešenia problémov, ktoré sú v prospech obyvateľov mesta Trenčín a môžu operatívne urýchlovať rozhodnutia smerom k ich pomoci, sa vám zdajú zbytočné. Vyzývam vás, je to vo vašej kompetencii zastupiteľstva, vezmite mi tieto kompetencie a o všetkom budete rozhodovať vy. Je to veľmi jednoduché. Na jednej strane hovoriť, že je to v poriadku, že som to urobil, a na druhej strane hovoriť, že by ste to mali prechádzať komisiami, treba sa rozhodnúť, čo vlastne chcete. Faktická, pán poslanec Medal. Nikdo nespochybňuje to, že je to ve prospěch občanů a myslím si, že nikdo z nás tady by neměl nejmenší problém za to zahlasovat. Jde o tu procesnost věci, když v předvečer městského zastupitelstva, které o tom může rozhodnout, se o tom rozhodl vy sám. Jen o to nám jde a já nejsem celkem stotožněný s názorem, že v tomto případě je to aj úplně přesně ve vaší kompetenci, poněvadž když jsme schvalovali tuto kompetenci rozhodovat o rozpočtových opatřeních, tak jsme hovořili o havarijních a rizikových situacích. Nemyslím si, že toto jsou věci, které by 2-3 dny nepočkali. Děkuji. Pán poslanec Medal, buď si nepamätáte, alebo účelovo komunikujete, o akých havarijných veciach to rozprávate. O čom to tu rozprávate? Keď máte pocit,
že vám tieto rozhodnutia vadia, dajte návrh, že mi tú kompetenciu vezmete. Na čo ste mi ju potom dávali? Tak nehrajme tu pred ľuďmi politický cirkus, povedzte ľuďom, že vám to vadí, máte plnú kompetenciu to navrhnúť a zastupiteľstvo vám to môže schváliť. Je to vo vašich rukách. Najprv mi dáte kompetenciu a potom mi tu spochybňujete. Tak sa rozhodnite, hrajte tú čistú hru a nediskutujme tu o týchto žabomyších vojnách, či som to mal robiť 48 hodín predtým alebo 48 hodín potom sa tu hráme pred obyvateľmi mesta na čo. Tak mi tú kompetenciu zoberte, rozhodujte si o tých peniazoch sám. Ja som rozhodol v najlepšej viere, vedomí a svedomí a naviac v prospech obyvateľov tohto mesta. Nespochybniteľne, čo ste uznali aj vy. Tak nerozumiem, čo to tu riešite. Ak sa nikto ďalší nehlasí do diskusie, končí možnosť diskutovať a dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Za 19 zdržal sa 1, konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Bod číslo 5, majetkové prevody, nech sa páči. Ďakujem za slovo. V bode 5a predkladám návrh na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín a jeho určenie ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ide o pozemok na ulici Horeblatie v katastrálnom území Opatová vo výmere 22 m2 pre Borisa Líšku s manželkou za účelom scelenia pozemku a zabezpečenia si prístupu k nehnuteľnosti vo vlastníctve žiadateľov, a to za kúpnu cenu 15 eur za meter štvorcový. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 ho ste schválili. Teraz dám hlasovať o tomto návrhu ako o celku. Za 18 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Pozemku v katastrálnom území Trenčín, ide o zastávadné plochy a nádvoria o výmere 12 m2 pre Mudr Petra Prekopa s manželkom za účelom scelenia a zarovnania línie pozemku s pozemkami vo vlastníctve žiadateľov za kúpnu cenu vo výške 8,30 eur za meter štvorcový. Ide o pozemok čas prieluky medzi ulicou Riznerová a Puškinová, ktorý susedí s nehnuteľnosťami vo vlastníctve žiadateľov a bude využívaný ako súčasť záhrady pre mesto Trenčín a tretie osoby je nevyužiteľný. Cena je stanovená rovnako ako v obdobných prípadoch. Tento prevod odporúča výbor mestskej časti Stred, finančná majetková komisia aj odborné útvary mesta. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte.
Za 19 nehlasovali 2. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. V bode 5c predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prevod majetku, predaj nehnuteľnosti pozemkov v katastrálnom území Trenčín. Jedná sa o zastávané plochy a nádvoria v výmere 63 m2 a výmere 89 m2 pre inžiniera Jozefa Skačányho za účelom majetkoprávneho vysporiadania dlhodobo užívaných pozemkov pri rodinnom dome, ktoré žiadateľ využíva ako záhradu a predzáhradku za kúpnu cenu vo výške 8,30 eur za meter štvorcový. Ide o oplotený pozemok na ulici Karpatská, nachádzajúci sa za nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľa, a pozemok, ktorý je pred rodinným domom, cez ktorý má zabezpečený prístup do rodinného domu a garáže. Tento prevod odporúča výbor mestskej časti Stred, finančná majetková komisia a aj odborné útvary mesta. Otváram diskusiu. Pán poslanec Bakoš. Áno, dobrý deň. By som vám rád pripomenul, že sme zabudli hlasovať v tom predošlom bode. Hlasovali sme iba o hoze. Ešte ako celok sme nehlasovali. Tak aby to neostalo. Ďakujem za upozornenie. Nie, teraz dám hlasovanie o obidvoch. Najprv dám HOS a potom dám obidvoch ako celku. Dobre? Že urobím to tak, že teraz dáme hlasovanie. Alebo ak to máme dať osobitne, tak sa potom môžeme vrátiť k hlasovaniu toho celku. Dobre, čiže teraz dávam hlasovať, ak sa nikto nehlási do diskusie, na bod 5c dávam hlasovať ako o hoze, takže prosím hlasujte o hoze bod 5c. Za 18, zdržal sa 1, nehlasovali 2. Teraz dávam hlasovať o materiáloch ako o celku 5b aj 5c. Prosím, hlasujte. Za 20 nehlasoval 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem za upozornenie. Pán, nech sa páči. Prejdem k bodu 5d. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prevod majetku, predaj nehnuteľnosti pozemkov na ulici Paláriková. Jedná sa o zastávané plochy a nádvoria v výmere 224 m2 a zároveň o zastávané plochy a nádvoria v výmere 50 m2 pre inžiniera Romana Hudeca s manželkou za účelom majetkoprávneho vysporiadania dlhodobo užívaných pozemkov pri rodinnom dome, ktoré žiadatelia využívajú ako záhradu a predzáhradku za kúpnu cenu nasledovne. Tá prvá parcela v výmere 254 m2 vo výške 10 eur za meter štvorcový, druhá parcela 1725/138 vo výmere 94 m2, tam je cena vo výške 8,30 eur za meter štvorcový. Ide o uplotený pozemok, nachádzajúci sa medzi prielukou a nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľov a pozemok, ktorý je pred rodinným domom, cez ktorý majú zabezpečený prístup do rodinného domu a garáže. Prevod odporúča výbor mestskej časti Stred, finančná majetková komisia aj odborné útvary mesta. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 19 nehlasovali 2. Ja konštatujem, že ho ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte.
Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. V bode 5e predkladám návrh na zámenu nehnuteľnosti. To návrh určiť prevod majetku zámenu nehnuteľnosti medzi mestom Trenčín a Trenčianskym samosprávnym krajom ako prípad hodný osobitného zreteľa s tým, že sa vymení pozemok vo vlastníctve mesta Trenčín, nachádzajúci sa v katastrálnom území Hanzlíkova o výmere 484 m2, ide o zastávané plochy a nádvoria, za pozemky vo vlastníctve Trenčianskeho samosprávneho kraja, a to ide o dva pozemky, jeden zastávané plochy a nádvoria o výmere 26 m2 v katastrálnom území Hanzlíkova a druhý pozemok zastávané plochy a nádvoria o výmere 372 m2 v katastrálnom území Kubra. Je to za účelom vzájomnej úpravy práv k pozemkom dotknutých stavbou modernizácia železničnej trate Nové Mesto nad Váhom Púchov, komunikácia podjazdu ulica Brnianska a vysporiadanie pozemku pod časťou chodníka na ulici Kubranskej v katastrálnom území Kubra. Zámena sa realizuje bez finančného vyrovnania za podmienky, že rozdiel vo výmerách pozemkov, ktorý predstavuje 86 m2 v prospech Trenčianskeho samosprávneho kraja, bude riešený pri ďalšom vysporiadaní pozemkov a stavebných objektov dotknutých stavbou modernizácia železničnej trate Nové Mesto nad Váhom Púchov. Prípadne sa budú postupne vzájomne vysporiadavať pozemky pod chodníkmi, respektíve cestami v rámci celého mesta Trenčína, to tak, aby pozemky, ktoré zmluvné strany nadobudnú na základe vysporiadania, mali rovnakú výmery. Zmluvné strany budú zaviazané navzájom si vysporiadať pozemky najneskôr do 2 rokov od dňa účinnosti zámennej zmluvy. S tým, že tento prevod odporúčajú odborné útvary mesta, finančná majetková komisia, aj výbor mestskej časti Sever, výbor mestskej časti Západ nebol uznášania schopný. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že prípad hodný osobitného zreteľa ste schválili. Teraz dávam hlasovať o materiáli ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento bod ste schválili. V bode 5F predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku v katastrálnom území Opatova vo výmere 244 m2 pre inžinierku Antóniu Tománovú za účelom zriadenia záhrady a užívania predmetného pozemku, ktorý je priláhly k nehnuteľnosti vo vlastníctve žiadateľky za cenu nájmu v súlade s VZN 12/2011 vo výške 1 euro za metr štvorcový ročne na dobu neurčitú. Pôvodní majitelia susednej nehnuteľnosti, inžinier Rastislav Widerman a Mária Widermanová, požiadali mesto o odkúpenie predmetného pozemku z dôvodu jeho dlhodobého užívania. V priebehu spracovania materiálov do orgánov mesta Trenčín došlo k odpredaju nehnuteľnosti v ich vlastníctve do vlastníctva inžinierky Antónie Tomanovej, ktorá požiadala o užívanie pozemku formou nájmu. Ide o pozemok nachádzajúci sa pri rodinnom dome z ulice Niva. Tento prevod, teda tento prenájom odporúčajú odborné útvary mesta, finančná majetková komisia a aj výbor mestskej časti Sever. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte.
Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že ho ste schválili. Teraz prosím hlasujte o návrhu ako o celku. Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdem k bodu 5G. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa v bode 1.1 prenájom nehnuteľnosti dvojizbového bytu číslo 1 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčíne pre nájomcov Richard Naď a manželka Veronika Naďová na dobu určitú do 30.11.2017 za cenu regulovaného nájmu 128,46 eur mesačne. Uvedení nájomcovia žiadajú opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy, spĺňajú finančné kritérium, neporušili ostatné podmienky uvedené v zmluve o nájme, riadne a včas si platia predpísaný nájom a služby spojené s užívaním bytu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Sú to dva... Asi každý host zvlášť. Tri, čiže každý host zvlášť, áno. Že bod 1, prípad hodný osobitného zreteľa, Richard Naď s manželkou Veronikou Naďovou. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. Áno? Bodu 1.2. Áno, nech sa páči. Prenájom, kde ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 46 v dome na Východnej 33 pre nájomcu Michaela Krasňanova na dobu určitú do 30.11.2017 za cenu regulovaného nájmu 150,73 eur mesačne, s tým, že uvedený nájomca žiada opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy, spĺňa finančné kritérium, neporuší ostatné podmienky uvedené v zmluve a riadne a včas si platí predpísaný nájom a služby. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte k bodu 1.2. Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Host ste schválili. V bode 1.3 ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti ubytovacieho zariadenia číslo 21 v sociálnej budove na ulici Kasárenská pre ubytovanú Máriu Slobodovú na dobu určitú do 30.11.2016 za sumu 1,66 eur za každý deň poskytnutého ubytovania, ktorá bola za prechodné ubytovanie v dvojizbovej bunke stanovená v zmysle uznesenia Mestskej rady v Trenčine číslo 886 z roku 2005. Uvedený žiadateľ, ktorý žiada o zotvárenie zmluvy o ubytovaní, spĺňa finančné kritérium, neporušil ostatné podmienky uvedené v zmluve o ubytovaní. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 19, zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že ho ste schválili. Teraz dávam hlasovať
o všetkých troch návrhoch spoločne. Prosím, hlasujte. Za 20, nehlasoval 1, konštatujem, že tieto návrhy ste schválili. Prejdem k bodu 5H, kde ide o návrh niekoľko návrhov 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8. Asi všetky budeme schvaľovať osobitne ako prípad hodný osobitného zreteľa s tým, že k tomu 1.1 by som prečítal detaily a v tých ostatných už by som sa len odvolal na to, čo poviem k bodu 1.1, lebo ide o analogické prípady. V bode 1.1 ide o prenájom nehnuteľnosti určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti dvojizbového bytu číslo 9 v dome so súpisným číslom 1164, orientačným číslom 44 na ulici Dlhé Hony v Trenčine pre nájomcu Jozefa Kurica na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 53,26 eur mesačne. Nájomca má predkupné právo podľa paragrafu 16 číslo 182/1993 zbierky zákonov o vlastníctve bytov a nebytových priestorov v znení neskorších predpisov. S tým, že odôvodnenie mesto Trenčín realizuje v súčasnosti kúpu bytov ako náhradných nájomných bytov, pretože má povinnosť poskytnúť bytovú náhradu nájomcom, ktorým boli vypovedané nájomné vzťahy k bytom v zmysle zákona číslo 260/2011, to sú tie reštitučné byty, ako si to nazývame. Celkovo by malo mesto obstarať 27 náhradných nájomných bytov, zatiaľ je v rôznom štádiu príprav odkúpenie 13 náhradných nájomných bytov. Takže teraz sme sa dostali v rámci tých 8 bytov do druhého kola, kde tie byty už sú vo vlastníctve mesta, ideme ich prenajímať tým jednotlivým občanom, ktorých sa to týka, s tým, že v zmysle paragrafu 2 opatrenia Ministerstva financií Slovenskej republiky o regulácii cien nájomného môže mesto určiť maximálnu cenu ročného nájmu bytov obstaraných z prostriedkov štátneho rozpočtu, štátnych fondov rozpočtov obcí a rozpočtov vyšších územných celkov v výške 5% z obstarávacej ceny bytu. Napríklad v tom bode 1.1 by išlo o sumu až 219,54 eur mesačne. Tá navrhnutá suma je podstatne nižšia. Po prerokúvaní vo finančnej a majetkovej komisii Mestského zastupiteľstva je návrh určiť výšku nájomného vo výške 1 euro symbolické plus skutočné náklady, ktoré bude mesto za tento byt uhrádzať. Čiže do toho nájmu sa prenášajú len tie skutočné náklady, ktoré vzniknú a je tam to 1 symbolické euro. Čiže takto odkúpené zo štátnych dotácií vlastne dávame k dispozícii tým dotknutým občanom. Čiže v bode 1.1 je to ešte raz dvojizbový byt na ulici Dlhé Hony pre nájomcu Jozefa Kurica. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že ho ste schválili. Návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti dvojizbového bytu číslo 6 v dome na ulici Generála Viesta s orientačným číslom 16 pre nájomcu Vieru Meravu na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 42,56 eur mesačne, s tým, že ide o obdobnú situáciu. Ďakujem, otváram diskusiu.
Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. Určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti dvojizbového bytu číslo 61 v dome na ulici Legionárska 41 prenájomcov Jozefa Hatlasa a manželku Emíliu na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 44,12 eur mesačne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.4 ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom dvojizbového bytu číslo 4 na ulici Inovecka 16 prenájomcov Judr Miloša Kozáka a manželku Máriu na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 54,33 eur mesačne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 ho ste schválili. Bode 1.5 návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 4 na ulici Mateja Bela 7 prenájomcu Zdeňku Donkovú na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 73,39 eur mesačne. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 ho ste schválili. 1.6 návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 72 na ulici k výstavisku 9 v Trenčine prenájomcu Mária Zaťoviča na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 59,24 eur mesačne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 nehlasoval jeden, ho ste schválili. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 21 ho ste schválili. V bode 1.8 ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 12 na ulici k výstavisku 4 v Trenčine pre nájomcov Ondreja Murku a Darinu Murkovú na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 50,56 eur mesačne. Ďakujem, otváram diskusiu.
Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Za 21 ste schválili. Teraz dávam hlasovať o všetkých návrhoch, o ich schválení ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že tieto návrhy ste schválili. Body I a J by predložil pán primátor. Ide o prevody, predaj realizovaný verejnou obchodnou súťažou, takže si je vhodnejšie. Ďakujem pekne. Takže tá prestávka padne vhod. Prechádzame k bodu 5i. Ide o predaje, ktoré boli uskutočnené v rámci verejno-obchodnej súťaže. Podmienky boli predtým vytvorené komisiou zriadenou s poslancom mestského zastupiteľstva. Bod 1 v súlade s paragrafom 9a odsek 1 písmena A zákona číslo 138/91 z neskorších predpisov predaj nehnuteľnosti pozemok na ulici Tichá v katastrálnom území Kubra, na číslo 309/1 následovne predaj pozemku záhrady o výmere 194 m2 zapísaného na LV číslo 1 ako vlastník mesta Trenčín v podiele nomeno 1 pre Pavla Ochodníckeho manželku Jitku za celkovú kúpnu cenu vo výške 6600 eur. To bola najvyššia ponúknutá cena v aukcii elektronickej. Vidíte, kto sa všetko tej aukcie zúčastnil. Takže otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode číslo 1. Prosím, hlasujte. Za 19, proti 1, zdržal sa 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod 2. Predaj nehnuteľnosti pozemok na ulici Tichá. Tiež v súlade s paragrafom 9a odsek 1 písmena A zákona číslo 138/91 zbierky z neskorších predpisov. Je to predaj pozemku záhrady o výmere 213 m2 zapísaného na LV číslo 1 ako vlastník mesto Trenčín pre inžiniera Štefana Kostelného a s manželkou Máriou za celkovú kúpnu cenu vo výške 5600 eur. Je to podobný prípad v elektronickej aukcii. Vysúťažený víťaz. Podmienky určila komisia zostavená z poslancov mestského zastupiteľstva. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, kto je za tento predaj. Prosím, hlasujte. Za 18, proti 1, zdržali sa 2. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 5 je návrh na predaj nehnuteľnosti vlastníctva mesta Trenčín podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky z neskorších predpisov a zákona číslo 182/93 zbierky zákona z neskorších predpisov. Ide o predaj dvojizbového bytu číslo 12 prvej kategórie o celkovej výmere 54,95 m2 s pivnicou
v bytovom dome súpisné číslo 418 na ulici generála Štefánika 74 v Trenčíne a spoluvlastnícky podiel vo veľkosti 55,361 na spoločných častiach a zariadeniach domu a na pozemkoch, ktoré tam sú vymenované, pre inžiniera Eduarda Malatinca Trenčín za celkovú kúpnu cenu 42 499 eur. Tiež vysúťažená suma v elektronickej aukcii. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Za 21 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Tak ja by som prešiel k bodu 5L. Ďakujem za slovo. Ide o návrh schváliť... 5K. Počkať. 5K. Aha. Ja už som sa posunul v čase a priestore. Takže 5K. Ide o návrh schváliť bezodplatný prevod nehnuteľnosti do vlastníctva mesta Trenčína, to pozemku v katastrálnom území Kubra. Ide o ornú pôdu o výmere 11 m štvorcových, kde vlastníkom je Slovenská republika v správe Slovenského pozemkového fondu Bratislava za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku v súvislosti s realizáciou investičnej akcie mesta Trenčín verejnoprospešnej stavby, vybudovanie chodníka na ulici Opatovská v Trenčíne. Vzhľadom na to, že ide o verejnoprospešnú stavbu v súlade s platným územným plánom mesta, je možné v súlade s platnou legislatívou predmetné pozemky majetkoprávne vysporiadať formou ich bezodplatného prevodu do vlastníctva mesta na základe právoplatného rozhodnutia o umiestnení stavby, s tým, že tento prevod odporúča schváliť finančná majetková komisia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Tak teraz avizovaný bod 5L, kde ide o návrh schváliť zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby ŽSR modernizácia železničnej trate Nové Mesto nad Váhom Púchov. Týka sa to ornej pôdy v katastrálnom území Opatová, pričom rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na časť pozemku v výmere 8 m štvorcových. Je to v prospech SPP Distribúcia AS. Vecné bremeno spočíva v povinnosti povinného z vecného bremena strpieť na predmetnej nehnuteľnosti zriadenia a existenciu inžinierských sietí plynárenských zariadení, strpieť prechod a prejazd zamestnancov a voziteľov oprávneného z vecného bremena za účelom údržby a opravy plynárenských zariadení. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 67,66 eur. Toto zriadenie vecného bremena odporúčajú odborné útvary mesta aj finančná majetková komisia. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že tento návrh ste schválili. V bode 5M predkladám návrh schváliť
zriadenie bezodplatného vecného bremena na dobu neurčitú. V súvislosti so stavbou Trenčín most verejné osvetlenie križovatka v prospech mesta Trenčín na pozemku v katastrálnom území Trenčianske Biskupice vo vlastníctve Slovenskej republiky Slovenská správa ciest, pričom priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na časť pozemku o celkovej výmere 7 metrov štvorcových. Vecné bremeno spočíva v priznaní práva uloženia, užívania, údržby a opravy inžinierských sietí a vstupu na zaťažené nehnuteľnosti za účelom vykonávania pravidelnej údržby, oprava rekonštrukčných prác na inžinierských sieťach, ktoré sú vymenované v materiáli. Pričom vecné bremeno bude zriadené na ťarchu súčasného i každého budúceho vlastníka zaťažených nehnuteľností. Toto vecné bremeno odporúča schváliť finančná majetková komisia aj odborné útvary mesta. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte o materiále ako celku. Za 20, zdržal sa 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 5N. Návrh na zámenu nehnuteľnosti vlastníctva mesta Trenčín v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky z neskorších predpisov Michal Trúnek a Jan Trúnek. Je to určenie prevodu majetku zámenu nehnuteľnosti medzi mestom Trenčín a Michalom Trúnekom a Janom Trúnekom. Nasledovne a pozemok vlastníctva mesta Trenčín, nachádzajúci sa v katastrálnom území Trenčín, zastávané plochy a nádvoria v výmere 370 m2. Za B pozemok v spoluvlastníctve Michal Trúnek a Jan Trúnek, každý v podiele polovica, nachádzajúci sa tiež v katastrálnom území Trenčín, o výmere 48 m2 za účelom pre mesto Trenčín vysporiadanie pozemku pod časťou chodníka, pre Michala a Jana Trúneka rozšírenie a scelenie pozemkov v danej lokalite. Zámena sa realizuje s finančným vyrovnaním za rozdiel vo výmerách 322 m2 v prospech mesta Trenčín. Predstavuje sumu 120 eur m2. Celkové finančné vyrovnanie predstavuje 38 640 eur. Je to ako prípad hodný osobitného zreteľa v prípade paragrafu 9 odsek 8 písmeno A zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí z nej neskorších predpisov. Lokalizácia pozemku je ulica Kniežaťa Príbinu pod mostom oproti štatistickému úradu. Stanovisko útvaru hlavného architekta a útvaru životného prostredia dopravy odporúča zo dňa 8.9. Stanovisko finančnej majetkovej komisie odporúča zo dňa 1.10.2015 a 29.10.2015 vo finančnej výške 150 eur m2. Stanovisko VMČ Stred odporúča zo dňa 14.9. za podmienky, že výšku finančného vyrovnania určí FMK. Dopad na rozpočet príjem. Otváram diskusiu. Pán poslanec Štepko. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, ja by som mal pozmeňujúci návrh v podstate k tomuto bodu, ktorého obsahom je v podstate zmena navrhovanej sumy zo 120 na meter štvorcový na sumu 150 eur za meter štvorcový. V podstate nejde z mojej strany o nejakú samopáš. V podstate len reflektujem týmto návrhom stanovisko finančnej a majetkovej komisie jednak zo dňa 1.10.2015 a zároveň aj z 29.10.2015.
a plus teda aj ako podmienka výboru mestskej časti Stred, ktorá v podstate sa nejak obracala s touto požiadavkou na výbor, respektíve na finančnú a majetkovú komisiu. Čiže môj návrh je zvýšiť zo sumy 120 na 150 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím. Dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Štepka zvýšiť sumu zo 120 eur meter štvorcový na 150 eur meter štvorcový. Prosím, hlasujte. Za 17, zdržali sa 3, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, teraz dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Za 17, zdržali sa 3, nehlasoval 1. Hos ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. S pozmeňovacím návrhom samozrejme schváleným. Za 18, zdržali sa 2, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod 5o. Návrh na prevod nehnuteľnosti o vlastníctve Slovenskej republiky v správe detského domova Lastovička Trenčín do vlastníctva mesta Trenčín za účelom zriadenia útulku ako sociálnej služby krízovej intervencie. Je to prevod nehnuteľnosti do vlastníctva mesta Trenčín za kúpnu cenu vo výške 32 700 eur. To je za cenu nižšiu než primeranú cenu, 10% z primeranej ceny podľa znaleckého posudku číslo 97/2014. Nachádzajúci sa v katastrálnom území Orechové. Zapísané na liste vlastníctva číslo 498 ako vlastník Slovenská republika v správe detského domova Lastovička Trenčín za dodržanie podmienok ustanovených zákonom číslo 278/93 o správe majetku štátu v znení neskorších predpisov, to je dodržanie účelu, to je poskytovanie všeobecne prospešných služieb, zriadenie útulku ako sociálnej služby krízovej intervencie najmenej počas 5 rokov. Útulok bude zabezpečovať poskytovanie sociálnej služby krízovej intervencie celoročnou pobytovou formou fyzickej osobe, ktorá sa ocitla v nepriaznivej životnej situácii. Začatie výkonu poskytovania všeobecne prospešných služieb, zriadenie útulku ako sociálnej služby krízovej intervencie do 2 rokov od dňa nadobudnutia vlastníckeho práva k prevádzaným nehnuteľnostiam. V prípade nedodržania uvedených zákonných podmienok je kupujúci povinný doplatiť rozdiel medzi kúpnou cenou a cenou podľa znaleckého posudku podľa paragrafu 11 odsek 3 zákona. Tento materiál ste dostali v programe, takže otváram diskusiu. Doplním stanovisko finančnej majetkovej komisie, tá odporúča, rovnako stanovisko sociálnych vecí a verejného poriadku tiež odporúča prvá komisia z dňa 29.10. a sociálnych vecí a verejného poriadku z dňa 11. novembra 2015. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa, takže prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 6. Informatívna správa o organizačných zmenách Mestského úradu v Trenčíne.
Tento materiál ste dostali do programu. S účinnosťou od 1.11. bol vydaný organizačný poriadok Mestského úradu v Trenčíne. Od 1. novembra sa vytvoril nový útvar dopravy Mestského úradu v Trenčíne. Do novozriadeného útvaru boli presunuté 3 pracovné pozície z útvaru hlavného architekta. Do nového útvaru dopravy bol priradený správca miestnych komunikácií z útvaru interných služieb. Uvedená organizačná zmena mala vplyv na organizačnú štruktúru Mestského úradu, na vnútorné členie úradu a prerozdelenie kompetencií. Počet zamestnancov bol zmenený, vznikla pozícia vedúceho útvaru dopravy. Otváram diskusiu. Poslanec Mičega. Ja by som k tomuto bodu možno sa chcel opýtať, alebo minimálne poznamenať, že my sme na Komisii životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánovania sa už zaoberali nejakým spôsobom, aby bola alebo zmenená činnosť oddelenia dopravy. Ja vítam, že sa doprave vytvára teraz, nazvem to tzv. Nejaký samostatný chlievik, to znamená, že bude mať samostatné vedenie s tým, že za dopravu by som poprosil, a teraz to je možno tá otázka, alebo teda aj zároveň, že na komisii sme o tom hlasovali, aby bol vytvorená pozícia osoby, ktorá by bola zodpovedná priamo za zvláštne užívanie miestnych komunikácií, to je to tá tzv. Ľudové ždá rozkopávky, lebo očakávam, že touto témou sa mesto bude zaoberať najmä budúci rok, keď majú prísť investície plynárov a myslím, že kontrola miestnych komunikácií po rozkopávkach si vyžaduje zvýšenú pozornosť vzhľadom na stav, lebo je to kvázi investícia do budúcnosti s tým, že ak sa nám podarí ustrážiť tieto rozkopávky v záručnej dobe, tak je to čistý prínos pre mesto. Takže buď sa pýtam, alebo požadujem, ak by tam mohlo byť do budúcna zapracovaná aj tá pozícia osoby, ktorá by bola priamo zodpovedná za zvláštne užívanie miestnych komunikácií. Ďakujem. Beriem na vedomie túto poznámku, žiadať samozrejme nemôžete, môžete len odporučiť, lebo toto je čisto kompetencia primátora mesta a úradu, ale samozrejme vaše odporúčanie berieme na vedomie a budeme sa ním zaoberať. Nehlási, končí možnosť diskusie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informatívnu správu o organizačných zmenách Mestského úradu v Trenčíne. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Prechádzame k bodu číslo 7. Návrh na určenie platu primátora mesta Trenčín. Poprosím pána poslanca Hoštáka. Návrh na nasledujúce uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne určuje magistrovi Richardovi Rybničkovi, primátorovi mesta Trenčín podľa zákona číslo 253/1994 zbierky zákonom o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest znení neskorších predpisov plat vo výške 4107 eur mesačne, pričom táto suma vychádza z rozhodnutia, ktoré sme prijali 18.12.2014, alebo je konzistentná s týmto rozhodnutím, kde teda my sme navýšili plat, základnú sadzbu zákonnú platu o 50% a rovnakou formulou je vypočítaná aj tá suma, ktorá je navrhnutá v tomto materiáli.
Myslím si, že z mojej strany ako predkladateľa na túto tému bolo povedané všetko, čo bolo potrebné, už keď sme sa bavili o tejto téme takmer pred rokom a tie argumenty sa nezmenili a z toho vychádza aj ten návrh. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne určuje magister Richardovi Rybničkovi, primátorovi mesta Trenčín, podľa zákona číslo 253/94 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v neskorších predpisov plat vo výške 4107 eur mesačne. Plat je vypočítaný zo základného platu 2738 eur krát 1,5 násobok priemernej mzdy. Prosím, hlasujte. Za 17, držali sa 3. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem. Prejdeme ďalej k bodu číslo 8. Návrh na schválenie výmeru, vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, výmena kotlov, vrátanie ich montáže a s tým súvisiace úpravy. Predpokladaná hodnota zákazky je max 45 833 eur bez DPH. Tak, ako som vám povedal, ide v tejto chvíli najmä o formálne procesné schválenie spustenia tejto súťaže s tým, že súčasťou tejto súťaže bude podmienka, že uskutočniteľnosť sa bude dať až po schválení financií v mestskom zastupiteľstve a schválení týchto prostriedkov. Takže toto je len návrh na to, aby sme mohli spustiť tú súťaž. Ďakujem vám pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje zámer vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov, výmena kotlov, vrátanie ich montáže a s tým súvisiace úpravy, ktorej predmetom bude nákup kotlov, ich montáž a s tým súvisiace úpravy s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 45 833 eur bez DPH, ktorú vyhlási mesto Trenčín ako verejný obstarávateľ a výsledkom ktorej bude uzavretie kupnej zmluvy. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali 2. Ja konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 9, interpelácie poslancov. Nech sa páči. Pán poslanec Bystrický. Dobrý deň, ja by som sa rád opýtal pána primátora. Dostala sa mi informácia z neformálnych rokovaní, že má byť zvolené mimoriadne mestské zastupiteľstvo na tému terminál. Teda chcem ťa požiadať, či by si túto informáciu mohol potvrdiť, že či je to pravda a či teda jediným bodom bude terminál a či je to teda tak závažná téma, alebo či sú nejaké nové skutočnosti, okolnosti ohľadom tohto projektu, že pokiaľ teda tá informácia je pravdivá, že má byť zvolené mimoriadne zastupiteľstvo, že či k tomu by si vedel povedať nejakú informáciu. Ďakujem. Nie je to pravda a terminál je závažná téma pre obyvateľov mesta Trenčín. Extrémne závažná. Pán poslanec Šepko.
Vážený pán primátor, ja by som sa chcel spýtať, ja som asi pred 2 týždňami posielal mail ohľadom v podstate nejaké také akcie predvolebnej s názvom Správni kandidáti, kde sme sa vlastne zaväzovali, alebo tí, ktorí sa do tohto zapojili, do tohto projektu zapojili, sme sa zaväzovali k nejakým krokom, ktoré by v podstate otvárali viac tú samosprávu voči obyvateľom, respektíve otvárali k nejakej transparentnosti a otvorenosti. Na tento mail ja som ho teda poslal všetkým, ktorí sa do tohoto projektu nejak zapojili pred voľbami. Mi odpísala len pani Birošová, pán poslanec Mičega, pán poslanec Medal. A ak sa nemýlim, tak to je všetko. Ja som sa chcel len spýtať, že prípadné kroky, lebo viem, že tá ochota bola na začiatku volebného obdobia sa touto témou nejak zaoberať, že či v podstate si k tomu nejak koordinovane sadneme, alebo to budeme riešiť ako nejakí solitéri, alebo tak mňa toto nejak celkom zaujíma. A druhá vec, keď bola prezentácia námestia, alebo respektíve architektonického riešenia námestia ateliérom RAU, brňanským ateliérom, tak padli tam 2 také zaujímavé veci. Ja priznám sa, že zaujímavé, no. Ja som mal jednu z nich, kde som poukazoval v podstate na frekvenciu vývozu odpadu, ktorá je realizovaná 2-krát denne. Ak si zoberieme len, že je to realizované počas roka s 360 dňami, tak vlastne už sa prehúpneme do nejakých cez 700 vjazdov a výjazdov do pešej zóny pracovníkmi a vozidlami Marius Petersen. Ja sa priznám, že v 21. storočí, ja som to tam vtedy spomínal, že sa priznám, že v 21. storočí by som očakával, že rekonštrukcia v podstate srdca mesta nebude len o výmene dlažby a inžinierských sietí, ale v podstate sa nejakým spôsobom aplikujú sa nejaké inteligentné smart riešenia. Toto bolo jedným z nich, ktoré som navrhoval. Tak som sa chcel spýtať, že či sa nejak, lebo ja som komunikoval na túto tému s hlavným architektom, ktorý ako vždy bol ochotný sa na túto tému nejak baviť, ale chcel som, aby to tu odznelo, aby to potom nejak nevyšumelo v podstate niekde do prázdna. A druhá vec, ktorá ma tam zaujala, bola v podstate nejaká taká poznámka pána poslanca Mičegu, ktorý tam spomínal vlastne prevádzkové náklady, alebo respektíve poukazoval na nejaké prevádzkové náklady tej... teraz mi pomôžte. Ako? Fontány, áno, lovil som iný názov. Áno, tej fontány. Už len v spojitosti s tým, že vieme, aké problémy boli ohľadom teda v období šetrenia s tým vodníkom, že či sa niekto reálne touto vecou nejak zaoberá. Lebo tie prevádzkové náklady si myslím, že sú pomerne dôležitá vec, lebo ak niečo zrealizujeme, tak tie náklady každoročne bude znášať mesto a pokiaľ budú vysoké, tak je to na zváženie. Tak sa chcel len na tieto veci spýtať. Ďakujem. Čiže prvá otázka bola? Že čo? Správni kandidáti čo? No my sme sa zaviazali pred voľbami v podstate k splneniu tých podmienok. Ich bolo 9. Ak sa nemýlim, tak ty si, pán primátor, sa zaviazal k 8, tých 9. Ja len chcem povedať, že súčasťou interpelácie má byť jasne položená otázka, aby som vedel, na čo mám odpovedať. Dobre. Tak otázka je taká, že či nejakým spôsobom budeme koordinovať nejaký spoločný postup pri prípadnom nejakom zmene, alebo respektíve pri aplikácii týchto zásad. Ďakujem. A druhá otázka, či budem odpovedať písomne na túto interpelácie. Druhá otázka bola to len kvôli zapisovateľom, aby sme zase neskúmali, že čo to je. Tak druhá otázka bola, že či sa v projekte rekonštrukcie Mierového námestia uvažuje aj s riešením odpadov, vývozu odpadov, alebo ako by som to mohol formulovať. A zároveň, či sa počíta aj s riešením prípadných nákladov na fontánu, tak môže znieť otázka? Dobre, čiže takto nejako znie otázky, na ktoré odpoviem písomne. Áno, nech sa...
Ja len k tým nádobám. Tam som narážal vlastne nielen na tú frekvenciu toho vývozu toho odpadu, ale aj na objem. Respektíve ja som vtedy ukazoval nejaké podzemné kontajnery, ktoré sú v podstate aplikované v mnohých európskych mestách. Čiže na túto stránku som nejakým spôsobom narážal, kde teda výrazne rapidne klesá tá frekvencia toho výpadu, vývozu odpadu, keďže ide o veľmi výrazné zníženie tej frekventovanosti vjazdu a výjazdu pracovníkom Marios Peta, alebo teda celkovo odpadovej spoločnosti. Ďakujem. Ďakujem, my sa k tomu samozrejme pozrieme, ale prosím vás naozaj, keď budete interpelovať, tak skúste položiť jasnú otázku, aby sme vedeli, aká má byť jasná odpoveď, lebo v vašom prípade sa potom môžeme dostať do problémov, že môžeme odpovedať na niečo, čo vy ste možno tak nemysleli, keďže tie otázky sú neisté. Tak, ale to je iba prosba, to nie je nič iné, len som chcel o to poprosiť, že to musí byť jasne naformulovaná otázka v interpelácii. Ďakujem. Pán poslanec Medal. Ja skúsim teda přesně naformulovat. Mě by v souvislosti s tou rekonstrukcí Mírového náměstí zajímalo, že jestli dostaneme jako poslanci ještě nějakou další prezentaci projektu, v jakém stavu se momentálně vyvíjí, protože informace jsou takové, že probíhá stále nějaká úprava toho projektu, tak či nám to bude odprezentované a kdy? To je otázka číslo 1. A druhá otázka se týká plánu rozvoje města, materiálu, který poměrně iniciativně a hustě běžel na jaře, ale od té doby je relativně ticho, tak v jakém stádiu, se chci zeptat, je příprava programu rozvoje města a jaká bude zase časová dotace pro nás, pro poslance, kdy se bude zhruba schvalovat a jak často, nebo jaký čas budeme mít na jeho připomínkování. Děkuji. Ďakujem. Kto ďalší má interpelácie? Ak nikto, ďakujem, prejdeme k bodu číslo 9. Áno, odpoviem písomne, samozrejme. Bod rôzne, nech sa páči. Ak nikto nemá nič do bodu rôzne, končím tento bod. Ďakujem pekne za zasadnutie. Príjemný večer.